Takže dneska našich tu si dáme jedno TGB 550 2015. Hej. Kĺzne uložená ojnička a tak nejak to išlo do kytek. Kĺzne uložené ojničky za ideálneho stavu by mali mať teoreticky nekonečnú životnosť. Hej. Bohužiaľ, kadejaké úniky oleja a nedostatočné mazanie a tak ďalej ich odrovnávajú rozhodne rýchlejšie ako takéto ojničky TGBčkové, ktorých som si tak nejak zopár naskladnil. Zopár som si ich naskladnil. Táto konkrétne má priemer spodného čapu 34, priemer horného otvoru, priemer horného čapu 22 a zaokrúhlenie 120, rozteč, stred, stred. Máme tu aj ďalšie s 36 spodným čapom a ďalšia a s 37, tak ako je táto 37 čap, akurát, že tu máme teraz osadenú ojničku s ihlovou klietkou, to znamená menej háklivé na tlak oleja. Viac menej stačí, že sa tam nejaký olej dostane, nemusí byť s tlakom 3 a viac atmosfér. Obvykle pracovné tlaky v motoroch sú 3 až 5 atmosfér pri kĺzných ložiskách. No, takže v ideálnom prípade kĺzne uloženie drží krásne. Koniec koncov v autách máme prakticky v dnešnej dobe všetci kĺzne uloženie, neviem, že by v súčasnej dobe nejaké auto malo valivé a aj crossové, povedzme KTM-ky majú kĺzne uloženie už nejaký ten časek, tak prečo nie aj TGBčko, ale vravím, v tomto prípade tam išla ihlová klietka, nová ťačaná ojnička, no a takto to máme vycentrované, troška sa hádala, troška celkom dosť. Takže, ale tu máme 200 tinky hádzavosť. No. A tu sa tiež vojdeme do 200 tín. Takže táto ide, ak som si to dobre z lístočka zapamätal, táto ide do Jinošova. Ešte si to skúsim tak nejak bokom mimo. Áno, do Jinošova, pošta námiešť nad Oslavou, takže asi tak, ak sa sem kúkne majiteľ, môže sa tešiť, balím, posielam.